Zdravím vás všetkých. Zdravím vás všetkých, vítam vás pri ďalšom videu ešte raz. Zdravím vás všetkých, vítam vás pri ďalšom videu od RJ Fitness. A dnes si povieme jeden menší tip, ktorý je malý tip, ale strašne dôležitý, aby ste mali silné ramená, zdravé ramená, aby ste vás zvládali benchovať, aby vás neboli ramená pri benchovaní napríklad, alebo aby ste boli proste silnejší pri hoci ktorom tlakovom cviku. Jasné? Dobre? Čaute. Takže prvá vec, pokiaľ nemáte takúto lacrosse loptičku, tak nevadí. Alebo viete čo vadí, to strašne, už nikdy nebudete mať samé silné ramená, takže ľúčim sa s vami, čaute. Takže, pokiaľ nemáte takúto lacrosse loptičku, nevadí, ale odporúčam vám kúpiť si takúto lacrosse masážnu loptičku. Je perfektná vlastne na masáž do bodu. A to je vlastne úplne ideálne vždy pred nejakým tréningom, či už v hornej časti, dolnej časti tela, a najlepšie v hornej časti tela asi najčastejšie. Trošku si uvoľniť to rameno, prejsť si tie solové vlákna, nájsť nejaký bod, ktorý vás napríklad bolí, tak si ho trošku rozmasírovať. Takisto zadné rameno, bočné, potom takisto aj druhé rameno, pravda, že takisto si uvoľniť predné rameno, uvoľniť si aj to zadné rameno. A veľmi dôležité, pretože toto je kameň úrazu pri každom, veľa ľudí má strašne stiahnuté malý prstný sval, ktorý sa tuto napája na tie ramená, a ten je tiež veľmi dobré uvoľniť. A nie len ten malý prstný sval, ale aj celkovo prsia uvoľniť trošku. Takže a to bol prvý krok. Prvý krok bolo rozmasírovať, uvoľniť trošku tie ramená, prsia, a teraz ideme na ďalší krok. Takže ďalší krok na to, aby sme dokázali poriadne spevniť tie ramená, musíme najprv tie ramená uvoľniť natiahnutím. Pretože veľakrát, keď sedíme za kompom, alebo niekto takto sedíme si v aute, sedíme si za kompom, sedíme si pri všetkom, sme takto a potom máme také stiahnuté a chodíme takto. A všetci máme obrovské predné ramena a žiadne zadné ramena. Treba chodiť vystretý, takto nejako, takto vystretý, ale na to, aby sme to dokázali, musíme taktiež rozťahať tie predné ramená a prsia. Najlepšie je takto správny strčík prs, pravý uhol trošku vyššie ako máte rameno a iba jemne sa uvoľniť a naťahovať to prso. Podržite takto 5 sekúnd. Potom prejdete hneď na rameno a takto natiahnete 5 sekúnd. To budete mať potom ako keby 6 krát po 5 sekúnd jedno rameno a potom zase. Strečnúť, uvoľniť sa, hlavne buďte vždy uvoľnení. Keď sa vám uvoľnia ramená a prsia, potom môžeme pracovať ďalej. Keď sme si uvoľnili tie ramená a prsia, to je jedna vec, ale druhá vec ešte, že musíme si uvoľniť lopatky. Lopatky sú strašne dôležité a keďže nič iné s nimi nerobíme, len ich cvičíme a nikdy ich nestrečujeme, nikdy neuvoľňujeme, tak tu máte teraz jeden perfektný cvik na uvoľnenie lopatiek a uvidíte, že automaticky sa vám celkovo uvoľní to aj to rameno celé a budete mať aj to rameno pevnejšie, menej vás bude bolieť. Ak máte napríklad také, že pri benchovaní alebo pri tlakovaní na ramená alebo pri benchovaní cítite, že vám praská v ramene, tak to je úplne ideálny cvik, takže sledujte. Dáme sa do pozície plenku, brucho napnuté, zadok napnutý. Máme tu jednu ruku, odtlačíme sa čo najďalej od podlahy, vydýchneme až do kyslí a iba otáčame. Nemôžete robiť takto, nie takto. Vy ste vlastne v tejto polohe napnutý zadok, napnuté brucho, otlačíte sa a vy začnete celý trup. Toto vám uvoľní celú tú lopatku. Druhá strana, otlačíme sa, budete cítiť strašné naťahnutie v prednom ramene. Tento cvik môžete spraviť na každú ruku po 5 až 10 opakovaní, tým si vlastne uvoľníte tú lopatku. Spotil som sa, to sa len zohrievam. Takže, a keď už máme uvoľnené tie lopatky a tie ramená, keď už môžeme už máme vystrečované, už môžeme a vládzeme a vieme a chceme a kakáme Takže keď už máme strečnuté tie ramená, uvoľnené tie lopatky, tak si môžeme všimnúť, že
tak už vieme ako keby dávať ruky viac dozadu, viac nás pustia dozadu ruky, čo je veľmi dôležité na to, aby sme mohli vôbec aktivovať tie zadné ramená a tie romboidy a medzilopatkové svaly a všetky tie svaly, ktoré sú podstrevé na to, aby ste mali zdravé tie ramená. A keď už vlastne sme ich vystrečovali, tak už budeme dávať viac ruky dozadu a je to lepšie, máte väčší rozsah pohybu. Keď už ich máme vystrečované, tak už môžeme prejsť na cvičenie, lebo veľa ľudí príde do posielky a hneď ide na toto. Hneď ide na tie cviky, ide dáva toto, príťah, ide takto, zohrie trošku ramená a už ide. Nie, práve že to je veľmi za najprv musíte vystrečovať tie ramená, tie prsia, uvoľniť tie lopatky a potom to už pôjde oveľa ľahšie, oveľa lepšie a bude to efektívnejšie. Takže teraz, keď už sme uvoľnili tie ramená, môžeme prejsť na cvičenie. Ja som si zobral, stačia úplne maličké, toto sú len 2,5 kotúče, lebo tu nemajú, no majú tu jednoručky, ale to by som musel skladať a viete ako lenivosť hýbe svetu. Klasický cvik na zadné ramená, akurát s jedným rozdielom a to budeme krčiť ramená, aby sme izolovali potom tie zadné ramená. Takže máme úplne uvoľnené ramená, stiahneme ich dozadu. Keď už budeme cítiť, že sa nám spájajú lopatky, vtedy začneme dvíhať ramená, či ruky. A potom zase uvoľníme. Cez dole nádych a hore vyfúkujeme. Táto 5-minútová malá krátka rutina vám pomôže udržať tie lopatky na jednom mieste a budete pekne vedieť v pohode benchovať, krásne cez prsia a nie cez lopatky, z ramena a nezraníte sa. Toto je veľmi dôležité, lebo veľa ľudí robí viac tlakových cvikov a menej ťahových. Takže pamätajte, toto je úplne perfektné na zohriatie a na vyliečenie ramien, vyliečenie rakoviny, budete mať nižší tlak, cukrokám odíde, budete mať hustejšie semeno. Ale nesranne, už som to prehnal. Nie je na tom žiadna veda, je to úplne jednoduchý parciko. Ak máte tú lakróznu tyčku, uvoľniť si predné ramená, bočné ramená, zadné ramená, potom vystrčovať predné ramená, malý prsný sval, takisto predné ramená vystrčovať, malý prsný sval, potom prejdete na uvoľnené lopatky, tým vytáčaním, že ako ste v tejto polohe iba otlačíte sa jednou rukou a potom sa iba vytáčate a držíte stále otlačené, tu zase otlačíte, vytáčate, tým sa vám uvoľnia strašne tie lopatky a potom môžete prejsť na cvičenie, keď už potom zaradíte nejaký dynamický stretching alebo dynamické zohriatie malou váhou, úplne 1 až 2 kg, nepotrebujete o to viac a proste držať tie lopatky na jednom mieste a dávať proste zadné ramená. Takisto, ak chcete, nemusíte robiť stále ten istý jeden cvik, môžete prejsť zase, udržiť a idete do hora, uvoľnite a dozadu. A takto môžete, a vždycky majte vypnutý hrudník. Nikdy nie takto zrobte, nikdy nie takto, vždycky vypnutý hrudník tak. A odporúčam vám z tohto dať také 2-3 série po 15 opakovaní, strašne malou váhou, len proste nahnať tam krv do tých zadných ramien, do tých romboidov, do tých medzilopatkových svalov, do kľúčnej kosti, všade proste nahnať krv dozadu, do hornej časti chrbta, pretože tá drží tú stabilitu. Pri tom benchovaní, pri drepovaní, pri všetkom, to je tá stabilita. Aby ste neboli takto. Čau. Ahoj, čau. Aby ste neboli takto, ale by ste boli vystretí. Aby ste vedeli potom dať túto pozor. Zadné rameno vybehňa. Zadné rameno vybehňa. No, chápeme sa. Dobre, takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, dúfam, že toto video vám pomohlo, určite ho vyskúšajte, zahrajte to každý deň, od rána do večera to robte, nič iné nerobte, necvičte, nič iné, len toto robte. Ale nie, proste, toto je najlepšie, bude perfektné, ja som sa úplne spotil pri tom. Je to úplne perfektné na zohriatie pred hociktorým tréningom v hornej časti tela, takisto aj pri nohách, aj pred nohami to môžete robiť, lebo zdravie ramien nikdy nebude dostatočne dôležité na to, aby ste to vôbec neviem, čo trepem, dobre, to je jedno. Skúste to, napíšte do komentu, či vám to pomohlo, či ste mali s niečím problém. Pokúsim sa vám to vysvetliť ešte dole v komentoch, ak by som náhodou niečo vynechal. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu RJ Fitness. Servus! Facebook.